Ti ľúbiš, že? Brutálne to je. Mocné to je. Amerika. A to? Pomaž. Zdraví ťa Vladis, chcem ťa pozvať 13.4. do Nových Zámkov, do CCX klubu, kde budem vystupovať ja v rámci svojho koncertného turné. Bude so mnou Slížo, takisto DJ Luko, 13.4. Nové Zámky, CCX klub, vidíme sa tam. Čaute. Hey.